Zhruba pred vyše mesiacom sme sa takto rozprávali na tému plochej dráhy versus auta, jazdenie po teda našej plochej dráhe autami, ale vtedy sme sa skôr, vtedy to bolo skôr zamerané na mantinely, na ničenie mantinelov. Doba teda a tie sa posunuli do tej roviny, že v podstate po posledných pretekoch aut na plochej dráhe už je to v rovine nie len ničenia mantinelov, ale teda ešte aj samotnej dráhy. No a korunku tomu dala tento týždeň FIM, teda Federácia automobilová, kedy zobrala licenciu našej plochej dráhe, licenciu na jazdenie motoriek po tejto plochej dráhe. No a samozrejme teda tým pádom ma zaujíma, keďže ste ako zriadovatelia alebo teda majitelia tohoto pozemku. Takže poprvé, že čo idete robiť, alebo teda či idete vymáhať od automotoklubu, keďže máte s nimi podpísanú zmluvu do pôvodného stavu, teda dať do pôvodného stavu tú plochú dráhu, aby mohli jazdiť aj motorky. No a samozrejme zaujíma ma aj budúcnosť. Teda, že či mesto bude takéto akcie, teda automobilové na tejto plochej dráhe ešte povoľovať. To nie je to len problém plochej dráhy, pretože ja už ako sa bojím otvoriť chladničku a že tam vybehne niekto s nejakou plochou dráhou na mňa, alebo nebude motorka. Ale ja sa vrátim možno do takej vzdialenejšej histórie, ale keď ja som nastupoval, tak tu bol veľmi vážny problém. Keď som nastúpil, možno, že títo ľudia, ktorí dnes o tom diskutujú, ešte ani neboli takí zanietení, ja neviem, čo buď funkcionári, alebo neviem čo v týchto kluboch. Tu bol vážny problém. Bola podpísaná zmluva medzi mestom a agentúrou, ktorá organizovala Autoslide. V 2007 som prvý ja oslovil, že jednoducho považujem za právne irelevantnú zmluvu, pretože mesto nebolo ani vlastníkom pozemkov na štadióne, ani vlastníkom pozemkov. Vlastníci týchto pozemkov sme sa stali až niekedy v roku 2009 alebo 10, keď po trojročnom vybavovaní to, čo niekto zanedbal v minulosti, že sa neprevedli po bývalej prevlejke na mesto, tak 3 roky som dával ja do poriadku tento areál. Dneska by sme sa vôbec ani tu nebavili o nejakej plochej dráhe, keby 3 roky som nechodil okolo. A prvý rok, 2007, aby sme nenastavili podmienky, že žiadna zmluva neexistuje, pretože je právne irelevantná, lebo my sme nevlastnili, oni síce firma hovorila, ale viete, je tu štatutár mesta podpísaný a nás to vôbec nemusí zaujímať. Tak potom sa bavili o tom, že kto čo koľko vložil a za akých podmienok sa spravuje tam ten areál a koľko z firmy, koľko kde prešlo, a keď sme sa začali baviť o nejakých peniazoch, tak asi niekto zistil, že je na tenkom ľade a ďalej touto cestou nepôjdeme, pretože ja som bol ochotný, že oni kedykoľvek by ten v tom spore by uspeli, keby si uplatňovali pravoplatnosť tej zmluve. Určite by uspeli. Je to otázka, či niekto zneužil svoju pravomoc alebo nezneužil a dokonca prenajal to, čo mestu nepatrilo a vlastnil to Slovenský pozemkový fond. Takže vrátim sa k tejto histórii a trošku treba potvoriť možno späť celý chod tých udalostí a kto čo preto spravil, aby tu sme riešili, či niekto vráti alebo nevráti. Takže toto v tom 2007, skutočne to boli veľmi, veľmi vážne rozhovory a odvtedy, ako som nastúpil ja, pretože to nie je verejný záujem, že tu niekto organizuje nejaké podujatie, to som stále tvrdil a stále tvrdím, že mesto takéto aktivity by malo podporovať podľa rozsahu a veľkosti verejného záujmu a samozrejme ešte aj nejaké príspevky, nielen majetok, ale možno aj nejaké finančné prostriedky. Teraz treba povedať jednu vec, že keď vtedy ja som hovoril, že toto nie je vo verejnom záujme tohto mesta, aby za takýchto podmienok ste užívali majetok, lebo tu nie sú žiadne aktívni jazdci, táto dráha nikdy nebola na takéto preteky stávaná ani konštrukčne, tak jednoducho si každý rok budete žiadať a podľa toho, aký stav tam bude a ako dokážete organizovať to podujatie bez toho,
že by ja neviem, nedokázal poškodzovať majetku a tak ďalej, mám vždy zastupiteľstvo, lebo takýto rozsah majetku ja nemôžem prenajať, o tom rozhoduje vždy zastupiteľstvo. To znamená, že vy si budete každý rok žiadať podľa toho, aké mesto bude mať skúsenosti s týmito podujatiami, teda či sa bude kaziť, či sa nebude kaziť a tak ďalej, hej. A zastanovali sa nájom za tento areál, hej. Lebo nie je tam veľmi zaujímavé, prečo by sme to mali dávať za nejaké symbolickú korunu, ako to bolo v celej zmluve, ja neviem, do žitia všetkých funkcionárov. Neviem, aj tú dobu si nepamätám, ale to bola hrozná zmluva, ktorá bola podpísaná. A toto sa nastavilo. A dnes, keď je diskusia o tom, že či takéto podujatia môžu ďalej súbežne bežať bez toho, že by zhoršovali stav tej dráhy, aby tu taký šport mohol fungovať alebo existovať, pretože že ten šport mimo Zlatej prilby bol už v koncoch. My sme už nemali asi žiadne jazdca, neviem, možno, že jeden sa našiel, nejaký originálny. A ešte s licenciou bol Maťo Vaculík. A teda aj ako člen nejakého klubu Žarnovického, teraz neviem, či toho starého, či toho nového, ale to je jedno. V princípe sa bavíme o verejnom záujme. Preto hovorím, že dnes je možno ten čas, kde treba veľmi, veľmi seriózne posúdiť minimálne, ja neviem, na nejakých poradných orgánoch zastupiteľstva, lebo zastupiteľstvo rozhoduje, ako sa nakladá s majetkom mesta, aj v prípade dráhy. Ja o tom aj nehlasujem. Mali by ste sa opýtať všetkých, ktorí tam boli na tom hlasovaní a vy robíte záznamy, tak si ľahko vytiahnete, že prečo hlasovali za Trebas. No 11 hlasovali, z 13 treba povedať. Tak, ako z 11, z 13, ale prečo? Dá sa povedať, že všetci hlasovali, dvaja chýbali na tom zastupiteľstve, no, čiže jednohlasne. Takže vidíte, ja ani nehlasujem, len to chcem povedať, že čo všetko sa už udialo odtedy ohľadne plochej dráhy a štadiónu, veď si pamätáte, tam bola veľká reklama, ktorá stála údajne neviem koľko tisíc a koľko oni investovali. A vtedy sa nastavili tieto pravidlá hry, že každý rok, nie ja, ale zastupiteľstvo podľa zásad o hospodárne nakladanie s majetkom mesta rozhodne podľa tých skúseností s takýmito organizátormi, aké budú. A ja tom zastupiteľstvo ako rozhodne. A to chcem povedať, že sú poradné komisie pre rôzne oblasti, aj teda pre šport. A tie komisie by nemali byť o tom, že za prvé sa budeme vadiť, koľko máme peňazí, za druhé zase o peniazoch, za tretie zase o peniazoch, ale o tom, čo je vo verejnom záujme, aby mesto podporovalo v oblasti nejakých športových aktivít, voľnočasových aktivít. Čo by podporovalo a v akom rozsahu? O tomto je diskusia, nie aby niekto bol urazený, neurazený, či má málo peňazí, lebo táto komisia naposledy minulý rok, keď napríklad schválila, teda odporúčila aj túto vypožičku, odporúčila primátorovi, že všetko by bolo v poriadku, len treba ešte 20 tisíc eur, lebo oni sú nespokojní. Treba povedať ešte jednu vec a zásadnú. Mesto zo zákona musí zabezpečovať zákonom stanovené kompetencie. Musí sa tu svietiť, odhrabávať, olikvidovať odpad, predškolské, školské zariadenia. Toto sú povinnosti mesta zo zákona. My toto zabezpečiť môžeme. Ale všetky športové a voľnočasové aktivity môžeme, keď nám na to vydajú peniaze. Pretože ja neviem, tu je diskusia ohľadne plochodrážneho klubu, ja im fandím a ja by som v živote v rozpočte nevyčlenil nejaké peniaze, nejaké rekonštrukcie, keby som nevidel, že sami to chcú. Ale zase, keď budeme stále hovoriť o tom, čo hovorím, čo máme hovoriť, že v akom rozsahu je to vo verejnom záujme. Lebo tam sú štyria začínajúci jazdci. Rozsah majetku, ako je dráha. Teraz my to máme dať všetko do poriadku, lebo nám to tu zanikne. Hej, nám to tu zanikne a my sme za to chyba. Rozsah majetku, či ho dáme bezodplatne, či ho dáme do nájmu. Pretože takýto rozsah tej činnosti tam beží. A teda, či je v nejakom veľkom verejnom záujme, aby v takomto rozsahu to fungovalo tam. Ja si myslím, že zo strany mesta, aj z mojej strany, sa vytvorili maximálne podmienky v posledných 2-3 rokov to, čo jednoducho sme boli schopní dať
do plochej dráhy, či cez jeden klub alebo druhý, je až nadštandard nakladania s verejnými peniazmi. Až nadštandard. Posledné podujatie, ktoré tam bolo, tu čo je táto zmluva, som sa pýtal členov komisie športu, ktorí sú aj poslancami, či skutočne je vo verejnom záujme, aby bezodplatne na takéto podujatie, keď tu nie je žiaden profesionálny klub alebo občianske združenie, kde má takýchto jazdcov nejakých, čo krúžia niekde na autách, a ani domáci jazdec. A som sa pýtal, že prečo tých členov, ktorí sa v športovej komisii finančnej, prečo ste to odporúčili, aký je to verejný záujem, keď to dávam bezodplatne? Lebo tam by mal byť bezodplatne, že chcete vytvoriť podmienky, tak je hlúposť, keď je nejaký verejný záujem, tak im to ponúknete a užívajte to v tom verejnom záujme, na ktorom sme sa zhodli a vy to chcete vykonať. A tu žiadny verejný záujem nebol. Tak to aj schválili poslanci. A samozrejme, ja osobne si myslím, že keď nemá niekto za niečo zaplatiť, tak asi možno sa k tomu aj tak stavia. To, či sa uzavre, pretože ja som podpisoval len zmluvu o ipožičke, ktorú schválilo uznesením zastupiteľstvo. Pokiaľ si pamätám, tak vždy to býva priložené v takýchto zmluvách, to uznesenie, no to neviem, a možno, že tu je. Takže ja podpisujem len uznesenie, teda zmluvu o ipožičke, a tzv. Preberanie a odovzdávanie je mandátny správca tohto majetku, a to je mestský podnik služieb, kde my na základe mandátnej zmluvy máme zazmluvené, že spravuje tento majetok a tento areál. To znamená, že tam, ako je v uznesení 3 dní pred podujatím alebo 2 dní, ja už neviem, ako sa to vždy schváli, si musí prevziať ten majetok v takom stave, a v takom stave, ako ho preberá, tak ho musí odovzdať. A potom je ešte tieto konkrétne otázky, čo tu boli. Potom je ešte otázka, viete, že v súlade s článkom, a aby sa nepoškodil, nezmenil a v pôvodnom stave, no, viete, nikto ani z tých, ktorí dnes to kritizujú, a ja im verím, že majú pravdu, pretože ja tiež osobne sa domnievam, že ako som povedal, že čas, pokiaľ tieto podujatia majú spôsobiť taký stav, že tá dráha nebude možné využívať aj pre tých novozačínajúcich, tak jednoducho ja budem proti tomu, aby tu nejaké takéto show, s ktorými ja som nikdy nebol stotožený, preto som z MMI povedal, žiadny nájom tu nebude a nejaká aréna, neviem aká. Tu si vždy požiadate podľa toho, aké bude mať mesto s tým skúsenosti. Toto, čo sa tu vymyslelo, druhý nejaký pretek na autách, no tak to už neviem, keď to pôvodne bol tiež plochodrážny klub a už tu organizuje, ja neviem čo, nejaký ďalší cirkus. Preto hovorím, že už je fakt možno čas, aby aj z tej poradnej nejakej komisie tomu zastupiteľstvu niekto povedal športu, lebo to je poradná komisia pre zastupiteľstvo, pre tých, ktorí 11, ako ste hovorili, hlasovali. A im povedali, my sme zásadne proti z komisie športu, pretože dochádza už takým poruchám, ale to nevie nikto, ani ten, kto odovzdáva ten areál, ako má konštrukčne dráha vyzerať, či tam tak vyzerá, či tam nevyzerá, či tie odvodňovacie kanály sú zapchaté, či nie sú, a kto ich zapchal, keď sú zapchaté. No to nikto ani nebude vedieť, kde sa možno zapchali už pri prvom autoslejde, alebo pri úplne niečom inom, pri povodniach, alebo pri čom, ako nám tam zapchalo aj celkovú splašku, aj povrchovú kanalizáciu. Ale o tomto by to malo, ja tým len povedať jednoducho, my aj na komisii športu máme za to, že tento areál by sa nemal, a neodporúčame ani ho prenajať, ani do vypožičky dať na iný účel, pretože už potom nebude možné a nebude využiteľný na ten pôvodný zámer, a dneska máme nejaký aktívny klub, ktorý sa aktivizuje. Toto by mal byť výstup. Ja ako
vtedy som spravil všetko preto, aby z tej zmluvy tento majetok sme mali naspäť. Ja som spravil všetko preto, aby sme vlastnili tie pozemky tam. Ale jednoducho už mi to pripáda divné, keď mňa dneska niekto obvinuje, ako ja tu idem niečo, alebo voči niekomu nekonám. No tak to mi už ako začína vadiť, pretože myslím si, že keby som sa na to vykašľal a toto tu pokračoval, že by som tie pozemky neobjavil, vybavoval, tak na čom by tu chcel niekto niečo tvoriť a niečo na niečom budovať? Lebo to nemalo žiaden právny základ. Tak dopadlo aj hokejové ihrisko. Tá stavba nikdy nebola povolená. Tá, čo je za to notrimo, lebo my sme nevlastnili pozemky. A stále sme tu niečo muchlali, chuchlali v minulosti a nemal kto skutočne vysporiadať pozemky, nemal kto z nezmyselných zmluv vycúvať, pretože boli skutočne nezmyselné a dlhodobo. Veď tá firma si mohla nárokovať na čokoľvek, čo by sa organizovalo na tom štadióne podľa tej zmluvy. Dobre, keď dnes sú tam aktívni štyria jazdci a keď poviem, že na plochej dráhe, na podujatia, ktoré boli v tomto roku, neviem teda ešte ako dopadne zúčtovanie, z rozpočtu mesta na spoluorganizovanie, ale aj na chod klubov a bežných tých nejakých tých podujatí, ktoré tam sa organizujú, sa vyčlenilo 21 000, lebo náš verejný záujem by mal byť, aby nejakí tí jazdci tam začali. Je to adekvátne na každého jazdca, lebo mne keď povie možno klub, ktorý veľmi dobre začína a má veľmi širokú základňu, kde otvárali svoju cyklodráhu, keď oni mi povedia, tak prídu za mnou a povie: pán primátor, ale toto je celé nejaké divné. Pozrite sa, koľko nás tu je a takéto peniaze idú, čo ja viem, na jedného člena takéhoto, no tak nám dajte z toho aspoň desatinu a my budeme prešťastní, pretože oni porovnateľne dostali úplne smiešné peniaze. To je ten verejný záujem, lebo my nakladáme aj v rozpočte, sa schvaľujú verejné zdroje. To nie sú ani moje, ani plochodrážnikov. Proste to sú verejné zdroje. A na týchto verejných zdrojoch by mal byť maximálne základný faktor pre prerozdeľovaní a prvá vec a posledná verejný záujem a rozsah toho. Toto sú dve veci, ktoré musia figurovať pri rozhodovaní s takýmto majetkom. Ja skutočne som bol veľmi, veľmi sklamaný a nešťastný, že to podujatie, ktoré sa schválilo za takýchto podmienok na zastupiteľstve a prebehlo za takých podmienok, ja som bol v pondelok ráno sa pozrieť na tej dráhe a bol som z toho smutný. Bol som z toho smutný, že domáci nejaký klub podľa zmluvy vo verejnom záujme jednoducho dotiahol do konca to podujatie, pretože ako bolo mi smutno z toho, ako tá dráha vyzerá, pretože ja som tí, možno tí dneska, čo sa tam vadia v tých kluboch, tak ešte ani gumeného káčera neťahali, keď naša rodina a moja rodina sme žili s plochou dráhou. A ja tú plochú dráhu mám skutočne rád. Jednoducho ja som s tým žil a vždy, keď prídem na plochú dráhu, tak vždy si spomeniem aj na svojho brata, ktorý ju miloval, hádam, nadovšetko vo svojom živote, aj na úkor rodiny. A preto ako mnohé nejaké také tie diskusie, nech kompetentní rozhodnú a na sociálnej sieti s prepáčim nejaké deti hovoria, že primátor má nejakú províziu z autoslejdu. No, tak ako nech sa preberú všetci títo diskutujúci, pretože to, čo sa udialo v 2007, že nejaký zabehnutý systém toku peňazí a fungovania a len tým, že ja som jednoducho bol neoblomný, tak ako dneska by za to dneska niekto dával peniaze, tak ako nech sa spamätajú, pretože tam sa hralo o iné peniaze. Tam existovala Castrol Arena, tam bol hlavný sponzor firma Castrol a kto vie, o čom hovorím, tak si rozmení to aj na drobné.
ako niekde nejaké, na nejaké aktivity prúdili peniaze, ale či skutočne na tie aktivity a na ten rozsah tých investícií, ktoré vtedy sme tu debatovali, boli tam aj preinvestované. A niekomu pokazíte takýto kšeft, tak ako za to niekedy sa robia aj zlé veci a nie je to ešte, aby mne niekto dával z tej firmy províziu. Veď to je chore. Ale tak ako beriem to tak, že tie deti dneska, ktoré majú 16 rokov a diskutujú na sociálnej sieti, tak vtedy mali 10 a asi ani nevedeli, že čo sa to tu deje, pretože skutočne, keď niečo pokazíte niekomu a je tam veľa peňazí, tak ho to môže aj veľmi nahnevať a potom sa vám môže aj tak ako veľmi nepekne odvďačiť za to, čo ste mu spôsobili. Takže ako takéto nezmysly ja už vôbec nechcem. A ešte, aby niekto mne dával za vinu, že ja tu robím všetko preto, aby táto plocha tu nefungovala, to nie. Ale treba znovu hovoriť, možno, že aj dobre, že došlo k tomuto, takémuto stavu, aj tej diskusii, pretože ja to stále viem od začiatku, že skutočne pri akomkoľvek rozhodovaní nakladania s verejnými zdrojmi treba vždy posudzovať, aký je ten verejný záujem, teda či je skutočne minimálny, väčší a v akej oblasti a v akej činnosti. To som hovoril možno o tom cykloklube, ktorý vznikol a ktorí sú veľmi aktívni a myslím si, že tí ľudia, čo som zachytil v diskusiách, nespravili o nič menej vo vlastnom čase a vo vlastných tých. Tak dokonca by som povedal, že viacej. Viacej. A dostali tak smiešnú dotáciu na tie aktivity, že až mi bolo ľúto, že im nemôžem dať, pretože tu išli veľmi veľké peniaze a dneska sú zrejme aj jedným veľkým sporom. Takže ja si myslím, že výsledok tohto, pokiaľ bude, a musia tam byť, nie moje osobné rozhodnutia, pretože to by boli subjektívne rozhodnutia, hej? Ale treba rozhodovať v záujme nejakej väčšiny, či už teda tej motoristickej verejnosti, občianskej verejnosti. Stále hovorím, a to je vlastne ten verejný záujem. Takže ak som to teda správne, ak by som to mohol zhrnúť, tak vy ako mesto, samozrejme vy ako osobne za to nemôžete ani teda nemôžete rozhodnúť, je na to komisia a potom následne zastupiteľstvo, že či do budúcna teda budú takéto podujatia, myslím, auta na plochej dráhe. Hej. Čiže neviete mi teraz povedať ešte v tejto chvíli, že či to... Váš osobný názor je, že nie. Vy ste proti autám na plochej dráhe. Správne som to pochopil? Určite áno, pretože pokiaľ sa skutočne podľa tvrdení už ukázalo, že nie je možné takéto dve činnosti tam vykonávať, tak keby zanikla tá domáca pôvodná, tak ten autosled to je len show. To jednoducho sa môže presťahovať, ja neviem, na iný areál, alebo ja neviem, kde, možno aj na preglejku bývalú. To mi je jedno, pri Hornej Vsi to majú na lúke. Ako tá show môže fungovať niekde, kdekoľvek. Ale plochá dráha môže fungovať len na štandardnom štadióne, ktorý musí získať oprávnenie v prípade aj nejakých medzinárodných podujatí, v prípade nejakej tej licencie, že splňa všetky podmienky. To znamená, že plochá dráha sa môže jazdiť len na štandardnom ovále plochodrážnom, ktorý splňa všetky podmienky, ale autosled sa môže jazdiť aj na zamrznutých slnečných jazerách. Dobre, takže teraz v podstate je na ťahu komisia športu, ktorá zasada budúci týždeň, hej, ktorá by mala odporučiť alebo neodporučiť zastupiteľstvu do budúcna. Myslím si, že tam by sa mala hlavne hovoriť o tom, že ktoré činnosti a druhy športu podporovať. A keďže by sme chceli teda možno podporať tú plochu dráhu a dnes sa preukazuje, že nie je možné, aby tieto dve veci fungovali bez toho, aby nenastal nejaký problém, že jednoducho nebudete mať licenciu, tak teda keď povieme, že budeme podporovať plochu dráhu, tak jednoznačne z toho vyplýva aj záver. A dúfam, že aj pri akomkoľvek inom hlasovaní, že či to bude nejaký kamarát alebo nekamarát, alebo mi sa to páči, alebo mi sa to nepáči, tak by mali stále rozhodovať v takom režime, ako raz už odporúčajú tomu zastupiteľstvu svojim kolegom. Ja o tom tam nehlasujem. Ja o
uznesení nehlasujem, o tom hlasujú členovia zastupiteľstva. Takže dúfam, že k takémuto stavu dospejú a že je na čase možno tá diskusia definitívne rozlúsknuť, že takéto niečo tu už jednoducho nebude. Alebo je to tak drahý šport, že väčšine bude mesto dávať peniaze do a navrhne, že tam spraviť možno bowlingová dráha. Neviem, ale o tomto, nie, to už ako odľahčujem, ale o tomto by tie komisie skutočne mali byť, pretože sú to verejné peniaze. To nie sú moje súkromné, nie sú to ani plochodrážnikov, tie peniaze nie sú ani ja neviem, koho, fotbalistov. To sú verejné peniaze. A tam je niekoľko klubov je tam zastúpených a tí by mali deklarovať a obhajovať svoj nejaký, alebo teda ten status toho verejného záujmu a preto my chceme, aby ste nás podporili, lebo robíme toto a toto. Nie preto, že Ferovho stĺpik. A to nemôže byť o tom, že tu život zanikne, keď tu, ja neviem, nebude nejaký druh športu. No, zanikol žiar nad Hronom a nehrá sa tam hokej. Zanikol? Ja som si nevšiel, že by zanikol. Zanikla Banská Štiavnica, keď odhlásili z futbalu. No nezanikla. Jednoducho, tam už vidíte, kde potom je skutočný záujem tej verejnosti, o čo im ide v tom meste. Nie nejakého úzkeho okruhu. Pretože vždy aj tí poslanci a ja sa snažím vždy rešpektovať záujmy väčšiny ľudí, pretože ako priznám sa, babka, ktorá ma prosila, aby sme opravili niekde chodník pri hasiční v liste, to je úplne, lebo z lesa ich ide v zime do kostola. A tak to mala pravdu, len tak nám peniaze idú, ako nám idú, tak sme to teraz opravili. Ale viete, ako to je úplne jedno, či tam bude taký stĺpik, alebo taká prekleka, alebo či tam nejaká vôbec bude. Tu zaujímal ten chodník. Hej, takže to je zase ten, stále hovorím aj v tom športe, maximálna miera toho verejného záujmu a potom sa bude aj dobre rozhodovať. Potom nebude problém, že tak pustíme ešte týchto a hentých už nepustíme. Nech aj tá miera zodpovednosti na tých ľudí, ktorí sa potom uznesú na takom zastupiteľstve, nech je priamoberná k tomu, čo by mali odporúčať a navrhovať nejaké riešenie. Dobre, ešte je tu ale čiste technický, možno právnický problém. Momentálne je štadión, teda plochá dráha, ja konkrétne, je znefunkčený. Čo ďalej v tomto zmysle? Ja neviem, či je znefunkčený. Tak federácia zobrala licenciu, to znamená, od pondelka sa tu žiadna plochá dráha jazdiť nemôže. Ak to veľmi zjednoduším. No, ja to tiež zjednoduším. A v útorok mala sa nejaká jazdiť, alebo ja neviem, ja skončím. No, akože týmto pádom plochá dráha v Žarnovici skončila, až kým sa to nedá do nejakého stavu. Áno. No, tak keď sme získali teda, keď nám zatrhli všetky medzinárodné preteky, tak maximálne... A klub nemôže fungovať? To neviem, že klub môže, ale preteky... Ako tí naši jazdci sa nebudú môcť zúčastňovať na medzinárodných podujatiach, ktoré tu organizujeme, pretože sú... No nie, tu sa nebudú organizovať žiadne akcie. Aha, takže nejaká show sem nepríde. Plochá dráha. No, ale tak pokiaľ tam nebudú naši jazdci, tak stále je to o tom verejnom záujme. Tak áno, viete, áno, no veď to sa chcem spýtať, teda mňa momentálne nezaujíma, sa... že či my budeme podporať, to je o tom, viete, keď niekto povie, že Valner je náš jazdec, tak asi to tu má najvlastnejšie, asi to má najlepšie, pretože tréningy sú draho platené všade, ale viete, to je o tom. Ja stále hovorím, že tú mieru toho verejného záujmu a aj možno... Že až mi povedia, dobre, ale s tým Valnerom môžu vyrásť aj naši nejakí začínajúci jazdci. A to o tomto treba hovoriť. Ale ja si nemyslím, že keď nemá licenciu, že tu sa nemôžu učiť jazdci jazdiť. No učiť áno, len sa mi teraz jednalo o tie preteky, ktoré sme tu mali od Zlatej príľby až po iné. Na Zlatú príľbu si myslím, že nie je potrebná žiadna licencia, lebo to tiež show. Lebo tam tiež mimo Martina Vaculíka som už dávno nevidel jazdiť nejakých výkonnejších. To bol ako príklad. Sem tam sa objavila nejaký domáci jazdec. Chcem sa dopracovať k tomu, že či mesto teraz ide nejak investovať do tej plochej dráhy, alebo už nie, myslím fyzicky do tej dráhy.
tak je otázka, že či je potreba, pretože tá licencia, tú licenciu už plochá dráha má stratenú, potom neviem, či už získala, ako ja nie som odborník na predpisy na plochu dráhu, ani nie som zamestnaný ako referent na oddelení kultúry, mládeže a športu pre plochu dráhu, takže ako neviem, čo tam treba, ale pokiaľ tam bude treba, budú tam potrebné znovu verejné zdroje, tak nech znovu odporučia aj tí poslanci z tej komisie športu, či je to vo verejnom záujme, aby tu sa organizovali medzinárodné preteky. Lebo mesto zo vstupného nemá nič, zo žiadnych pretekov. Mesto stále tu dáva peniaze a mesto ani nevie, ako tie kluby s čím hospodária. Viete, ale mňa to nezaujíma, s čím hospodária, a nemalo by to zaujímať nikoho z poslancov zastupiteľstva. Malo by ich zaujímať, že v akom rozsahu z verejných zdrojov podporíme to, čo je vo verejnom záujme. A keď je to vo verejnom záujme, že tu vo verejnom záujme bude Grand Prix a bude treba tam investovať 100 tisíc, tak ako keď to odporúčia a schvália taký rozpočet, kde nebudeme pol zimy upratovať, tak ako ja môžem ten rozpočet len vetovať, pretože toto by som určite nespravil, pretože ešte raz hovorím, mesto zo zákona má presne stanovené, čo musí zabezpečovať. A keď to v nevyhnutnom rozsahu zabezpečí, tak tieto veci môže podporiť, ale nemusí. A je to o tom, ako skutočne títo ľudia budú navrhovať tie riešenia a aj o tej dráhe. Viete, lebo keď sa opýtam možno iných ľudí na nejaký nový chodník, od novej bytovky, ktorá sa stavia, tak tí mi povedia, ako, viete, ale my sme všetci za ten chodník, lebo je dvojitejší ako nejaká závažná rekonštrukcia na plochej dráhe. Takže, ale je to stále na tú diskusiu, že či, ja skutočne neviem, či je problém federácia na základe od čoho odobrala licenciu, tu ja neviem, tu boli nejakí komisári alebo kto tu bol, lebo oni vždy pred medzinárodnými pretekmi, ktoré boli v nejakom kalendári, vždy chodili nejakí tí technickí komisári, ale pred závodmi a povedali, ako bude to tu alebo to tu nebude a vybavené, lebo nemáte to a neviem čo, pretože za mnou ešte vtedy lietali, aby sa dovozili nejaké ochrany tam medzi tribúnu a neviem kde, čo sa ešte malo tam zabezpečiť. Mesto tiež prispievalo na tie bezpečnostné nejaké vaky, sami vidíte, to bolo tiež jednorázovou dotáciou okolo 6000 eur, ja si to už presne nepamätám, ale ako vždy sme tieto veci, pokiaľ to bolo v možnostiach mesta. Hej, ale ako až niekto príde za mnou, ako vy hovoríte, že bude tam potrebné zrekonštruovať dráhu za 100 tisíc, no až na zastupiteľstvo na tom uznesie, že to zrekonštruujeme a budeme mať peniaze ešte na všetky veci, ktoré zo zákona robiť musíme, nemám s tým problém. Ale to my taký prebytkový rozpočet nemáme nikdy, aby sme nemali čo robiť a s tým súhlasím s toho pani v tom predchádzajúcom príspevku, čo bola, že kde sa človek obzrie, tak je stále čo robiť. A nemôže sa dívať len smerom na štadión. Takže tu je dosť veľa ľudí. Dobre, posledná vec, čo teda zaujíma, a teda sú nejaké polopravdy. Nasledujúci autoslide, teda januárový autoslide, bude alebo nebude? No, my máme platnú zmluvu na základe uznesení zastupiteľstva, kde oni majú zmluvu o nájme, nie o výpožičke, o nájme. A tá zmluva je platná. A pokiaľ táto firma akýmkoľvek spôsobom, keby my sme rozhodli možno nejako ináč na zastupiteľstve, alebo teda poslanci, pretože oni prijímajú uznesenie, nie ja, tak ako kedykoľvek všetky náklady na základe tejto zmluvy, ktorá by musela byť takýmto uznesením zrušená. Keby bolo uznesenie zrušené skôr, ako je podpísaná zmluva, tak ako ja by som nemal s tým problém, pretože by to bolo právne čisté. Lenže teraz, aby prijalo zastupiteľstvo uznesenie, kde nesúhlasí s organizáciou tohto autosledu, tak
firma, ktorá to organizuje, by si všetky náklady, aj tie, ktoré by možno aj s tým nemala spojené, by si kedykoľvek od mesta vysúdila. A to by som jednoducho nedopustil. Určite nie. Určite nie. Čiže Autoslide 2014 bude? Podľa všetkých platných právnych aktov, ktoré sú aj je podpísaná zmluva. Tak ako, zo strany mesta som samozrejme myslel už, či organizátor to zorganizuje. No, tak jasné, organizátor má veľké obavy, neviem čo, pretože sa kontaktoval, že teda, že ten záujem na základe tej diskusie nie je taký a že to zrejme spôsobuje toto, ale viete, to je váš privátny záujem. To nie je žiadny verejný záujem, pretože ja tu v Žarnovici reprezentujem verejný záujem a nie privátny. A keď je privátny, tak na základe rozhodnutia nejakého orgánu, ktorý je verejným orgánom, na základe toho máte vy zmluvu. A či vám tam klesá alebo stúpa, to je vyložené na vás. A keď sa rozhodnete, že za taký počet, ja neviem čo, predaných vstupeniek, to nemá význam organizovať, je to znovu vaše rozhodnutie. A vy jednoducho máte nejaký vzťah, z ktorého musíte počítať aj vy s tým, že keď to budete organizovať, či vám tiež nevzniknú nejaké povinnosti voči mestu a naopak mestu voči vám. Ale určite my nemôžeme si dovoliť taký krok, ktorý by spôsobil doznačnú škodu mestu.